Takže priatelia, nachádzame sa v areáli autokempingu Slnečné skaly pri Rajeckých Tepliciach a dnes sa tu koná akcia s názvom Vragmania. Tuto je organizátor Michal, ktorý nám o tom niečo povie. Ahojte. Takže čo obnáša táto akcia? Alebo aké sú podmienky toho a čo všetko tu idete robiť? Hej, akcia obnáša vlastne týždeň plný zábavy na cestách so starými vrakmi, ako napríklad s týmto ačkovým Mercedesom, čo vyzerá ako krabica od topánok. No a obnáša to, že my vlastne pripravíme trasu pre našich účastníkov, ktorých teda na tejto aktuálnej edície niečo vyše 50. Áno. A potom oni vlastne po tej trase idú s tým, že sú tam rôzne zaujímavosti, sú tam vlastne na tej trase body ako nejaký urbex, takisto nejaké zaujímavé veci z histórie, pekné prírodné, vlastne nejaké scenérie, ale čo je najdôležitejšie, tak sú tam hlavne takéto šotolinové offroadové úseky rôzne, niekde viacej blata, niekde menej. A ono, takže je to vlastne súťaž, alebo je to len random, idete na nejaké proste miesto? Nie, nie, my nesúťažíme v ničom. Takže nejde ani o čas, ani o to, kto je najlepší alebo najrýchlejší. Nie, je to len o zážitok. Tom proste dojsť do cieľa, takže tak. A aké auta sa môžu zúčastniť tejto akcie? Je to nastavené tak, že ročník 2007 a staršie. Takže do toho splňa celý môj vozový park. Takisto môj. Ale no tak toto je napríklad ročník 2000 a to sú najbežnejšie autá. Asi ste aj videli na videu možno iné, čo sú vlastne také, že 90-ky a Octavie, Golfiky. Čiže ten prelom toho tisícročia. Takže vy sa vlastne stretnete tu a odtiaľ to vyrážate dnes na cesty smer. Ideme až k Baltskému moru, do Poľska. Tam sa vždy chcem ísť povedať. Kde tam konkrétne idete? Vlastne prejdeme si, alebo tade, hej, prejdeme si vlastne až celé pobrežie Poľské, od západu, kde je Štetín, po východ, kde je vlastne zase Gdansk. A tam je nádherné, takže to ste vybrali veľmi dobrú trasu a takéto akcie ináč nechodia na sever, všetci chodia na juh. Je to tak, vlastne aj my máme májovú edíciu, keď je vlastne ešte také lepšie počasie na to ísť na Balkán, ale teraz v lete sme sa rozhodli, že na Balkán sa nepôjde, my sme sa uvarili, takže ideme na sever. Takže super, dobre, takže prakticky ľudí tu zaregistrujete, ide sa na lúku, kde si ešte pôjdeme prejsť aj s ostatnými ľuďmi a odtiaľ to vyrážate a koľko idete? Každú noc spíte niekde inde, alebo je to tak nejak dohodnuté, že alebo už každý random spí, ako mu príde, hej? Hej, tak počas trasy máme vlastne teraz aktuálne jeden kemping, kde by sme sa mali stretnúť počas toho týždňa, ale inak je to vyslovene, že na tej posádke, že ako si jasné to vlastne takže oni zariadia. Takže a ten konečný bod máte zase, že sa niekde akože takto stretnete? Alebo hej, konečný bod je zase naspäť na Slovensku, čiže spravíme si taký okruh a ten je tento rok v Chalmovej pri Prievidzi, pri Novákoch, takže tak. Takže by sme mohli stihnúť vlastne aj váš príjazd potom. No, ak budete budúcu sobotu v Chalmovej, tak hej. Neviem, kde budeme, ale my sa nachádzame taktiež random po Slovensku alebo po iných štátoch, takže uvidíme možno, že by sme mohli stihnúť. Dobre, Michal, ďakujem ti za rozhovor ja a teším sa, nech vám to vyjde. A ešte tohto pána si pozveme do podcastu Rozhovory v garáži a tam si porozprávame obširnejšie o tejto akcii, aj o tom, čo je to a prečo to je. Takže, teším sa. Takže všetko dobré. Si odkiaľ prišiel? My sme z Kysuc. Z Kysuc? Odkiaľ z Kysuc? Turzovka. Takže idete na oktávke? Áno. A čo ste tam porobili nové? Je to zdvihnuté, vzadu sú vlastne vzduchové mechy v pružinách, predok je zdvihnutý podložkami a prelakovali sme ju a upravili dizajnému svojmu. 1.9 TDI nesmrteľný, hej? Áno. Poriadne to lep. Iba aj lepiť. Musíš s dublinkami, to by náhodou tak niečo tam. Však je to Vragmania, tak keď to bude krivé, to nevadí. To je to tak má byť. Presne. Nazdar, šéfe. Kavička bude dneska. Ty nám robíš kavičku. Pravda. Tuto na Vragmanii. Áno. A spravíš aj nám dve kavičky. 2, 3, 4, 17. Koľko treba? Dve také lunga s mliekom. Počuj, ale keď tak kúkam,
Tak tie budíky sú drahšie ako ten kavovar. To je pravda. Však toto sú fakt akože drahé veci. To je riadna decoration. Toto. Aha, to je Škoda 440, tuším. Toto je nejaký, toto je vetrieska, tuším. Toto je asi Zetor, to je združený budík. Áno. Toto, neviem, či Tatra plán náhodou. To ináč kúkam, že 160 tam je. A sú to nejaké také 60. roky. Sečná, dáte si kávu? Ty s tým Lidlom tak ladíš tomu Red Bullu, že dovidenia. Že už by na druhú stranu ti stačilo nalepiť len Red Bull a úplne super. Otázka z niekto, koho farebne vykradol. Či akurát Red Bull, som na tým rozmýšľal. Tu máme celé Slovensko. A na čom idete? Jariska? Na Jariske. Sa uparíte. Máte klimu alebo ventilátory? Máme klimu. Tam vidím nejaké. Väčšina týchto starých aut nemá klimu, kámo. Tam tie ventilátory, to je naša klima. Čo ste na tom upravovali? Nič. Totálne nič. Totálne nič. Ste sa zobrali a idete, hej? Kúpili sme to za 500 eur a... Ty kokos, tak to je najlepšia. Ideme to vyskúšať. A vy tu čo robíte, chalani? My? Hráte nejakú hru? Hráme, hej, piktik slovo. Písmenko. Sa dívam dlhšie, že či tu niečo lepíte, alebo čo robíte. Hľadáme, že čo sa dá vyskladať ešte z Fragmanie. Ty kokos. A vy ste odkiaľ? Strebišov, Kazimír. Strebišová? Áno. Ty kokos. A to je čo, Passat B3? Tak. 1.9 TD. To ešte nebolo TDIčko, že? TD originál, áno, ale je to TDI. Už tam je TDIčko, hej, rotačka? Samozrejme. 66-ka? 66-ka. Nesmrteľný motor. Možno tak 70-ka teraz, trošku viacej, ale... No, tak ste to počipovali, hej? A tak to pred nami. A čo ste na tom upravili? Či ste to len kúpili a idete? Nejaké veci boli, akože... Ložiska nejaké sa museli vymeniť a tak to vyfúko pravidlo. Len takú techniku, hej, aby takú to zvládlo. Techniku, hej. Ja to sme si vyrobili. Zahradku sme si vyrobili. Super. Tak si to idete užiť vo dvojke, hej? No, tak. Prvýkrát. Po 4 ja som dal. Kafičko. Ranná káva. A moja fajná obuv. Takže všetci ľudia si v pokoji lepia nálepky. My sme si dali kafe, tu na od Budík kafe. A čakáme na príhovor organizátora a postupný odjazd posádok, takže si to všetko ešte natočíme, priatelia. Verím, že sú tu všetci, ktorých to zaujíma možno a... Možno aj takých, ktorých to nezaujíma, ktorí už by boli najradšej na trase. Ospravedlňujeme sa na začiatok za malé meškanie, ale tak je to ako s tými vrakmi. A nakoľko ešte stále čakáme na ďalších asi 15 posadok, ktoré majú rôzne technické problémy, či už s autom alebo so sebou, tak sa to trošku posunulo. Každopádne, tak tí, čo ste tu, tak vás vítam ešte raz. Ďakujeme na začiatok takto za dôveru, že sme sa tu opäť po roku, alebo tí, čo boli na Balkáne po pol roku, cca stretli v takomto počte. Takže ďakujem veľmi pekne, zatlieskajme si takto na začiatok.
Takisto cením všetky vaše outfity, na ktorých ste si dali záležať, takisto na autách. No a začneme takými technickými vecami. Dáme si bežnú našu rozcvičku. Ak sú tu nejakí nováčikovia, kto ešte nevie alebo nevidel, alebo nevie teda, ako sa dostať k trase, nech zdvihne ruku teraz. Dobre. Tam sú ruky. OK, a teraz sa pozrite okolo seba, tí, čo ste zdvihli ruky, tak tí, čo nezdvihli ruky, tí to vedia, tak tí vám to povedia, ako sa tam dostať. Dobre, super. Ďalej, taká technická informácia. Trošku sme zmenili formát tejto letnej edície. Čo sa vlastne ešte týka tej trasy, to znamená, že už nebudeme zverejňovať trasu každý deň, ale je to na celý týždeň, tak ako Balkán. Chceli sme to nejakým takým spôsobom aj natiahnuť, čo sa týka možno počtu kilometrov, čo sa týka počtu dní, aby to bola plnohodnotná edícia ako balkánska už, a tým pádom vám želám príjemný pobyt za volantom. Ako iste viete, tak Poľsko je väčšinou rovina, takže keď budú nejaké dlhšie presuny, tak možno to bude nuda, ale tie checkpointy budú stať za to, a preto vlastne môžete si púšťať napríklad náš balkánsky poľský playlist, ktorý sme vám poslali. A veľmi dôležitá informácia je taká, že väčšina aj diaľnic, úsekov, ktoré sú v Poľsku, ktoré sa budú dať použiť na prejazd, tak sú bezplatné, hej, že v Poľsku je fakt len pár kilometrov diaľnic platených, takže keby ste chceli využiť tieto úseky, tak sa nebojte, pokiaľ je tam aj mýtna brána a je otvorená, je to bezplatné. Takže tak, čo sa týka nejakých takých organizačných vecí, tak prosím vás, myslíte na to, že nereprezentujete aktuálne len seba, ale reprezentujete aj všetkých týchto ľudí navokol, takže keď sa budete zabávať, a tak všetko v rámci nejakej takej zdravej miery. Takisto my máme radi recesiu, my máme radi srandu, ale tak, aby ste hlavne neobmedzovali ľudí, ktorí, dajme tomu, na tom mieste či už žijú, alebo sú tam ako turisti a tak ďalej. Takže tak. Ďalšia vec je tá, že štartujeme cca za nejakých 10 minút, budeme prichystaní pod banerom s Radkom, fotografom, ktorým vám spraví na odjazd fotečku, takže každý, kto chce, tak od 9.30 budeme tam hodinu do 10.30, takže každý, kto to stihne, tak bude mať fotečku zo štartu, tuto od pána fotografa, ktorý teda sa na punk dal do tohto lidlackého outfitu. Povedal, že chce byť opozitum, že nebude v bielom. No a tak. Má niekto nejakú otázku? A kto už by chcel sedieť za volantom a smerovať na krovky? A ty môžeš šoferovať? No dobre. Dobre, posledná taká vec sa týka sociálnych sietí. To je tá, že pokiaľ máte na Instagrame súkromný účet, tak my to nevidíme, keď niečo pridáte a nevieme vás prezdieľať, tak nám potom nenadávajte za to. Nie je to tak, že máme s vami nejaký osobný problém. Proste nám to ani nevybehne. Takže keď chcete, aby sme vám to prezdieľali, tak možno si ho otvorte na tento týždeň. Je to na vás. No a ďalšia vec je už len tá, že užite si tú trasu. Je to pripravené tak, aby sa to za tých cca 8 dní, 7,5 dňa dalo v pohode stihnúť. Je to pripravené tak, aby niektorí možno, ktorí sa ponáhľajú, tak to stihnú aj skôr. Niektorí, ktorí budú chcieť ísť na pohodu, tak je to úplne v pohode, tak aby ste v sobotu boli potom v cieli, v Chalmove, kde cca od 3. zase bude pripravená odregistrácia a kultúrny program. My sa tam budeme na vás tešiť, ak nás teda tento náš papamobil nezradí, čo veríme, že nie, a keby aj hej, no tak dojdeme vlakom tradične, tam vlakom naspäť. No a už len to, že ako povedal môj kolega Radko, fotograf, že idte v mene Božom a nech vás viera sprevádza a užite si to. A ďakujeme, že ste došli a dobre, ďakujeme ešte raz, môžete sa presunúť do vrakov a za nejakých 5-6 minút budeme nachystaní na tie fotky. Takže šťastnú cestu, nech sa vám to vydarí.
jedno slovo a poňal doslovne, kámo. Doslovne, doslovne. A to čo si to na strechu prevrátil? Ty mňa, sa poserem. Došlo, dobre, prevrátil sa na strechu ešte. Ty vole, tak šťastnú cestu.